Narodila sa, aby bola iná. Ivetka, jak bolo v škole? Sme budúce elita národa. Bola temperamentná a tvrdohlavá. Ona je takedy taká prúdka. Ty mi neveríš? Vypadni. Príbeh dievčaťa z Trebišova. Ivetka je to najcennejšie, co Trebišov má. Tak si tu zhní v tejto vašej diere! Počul som dieru? V novom seriáli Jana Hřebejka. Iveta, ja mám ráda ľudí, nie jak ty. Prosím vás, a nemôžete mi dať nejaké drobáky? Pakuj sa ty, špino. Spoznajte slovenskú Ivetu. Už čoskoro na Jojke.